Že by som len tak strieľal, tak by mi to dali doplatiť. Predtým bola cigánska za euro 50 a povlasla za euro 100. Nie, samozrejme, bolo to drahšie, teraz je to lacnejšie, ale stále kvalita zostáva. Čo si tu Jarko tam nepustil k tomu? Má vlajku, má vlajku. Dvaja vlajkonosiči a tuto 7 statočných. Krásne. Bez 200 by mal pravý prúdar 15, 14,98. Ľavý prúdar tam je 1,6.